Ak chcete rozbehnúť úspešnú kampaň, tu je niekoľko tipov ako na to. Stanovte si ciele reklamnej kampane. Chcete zvýšiť povedomie o značke, uviesť nový produkt alebo vypredať zásoby za zníženú cenu. Pokúste sa získať čo najviac dát o vašej cieľovej skupine, kto je vaša cieľovka, kde sa vyskytuje, aké je jej nákupné správanie a tak ďalej. Určite sa snažte pochopiť vašu primárnu cieľovku, zaručene tým zvýšite efektivitu vašich reklám. Reklamný rozpočet. Rozpočet ovplyvní, aký typ reklam budete generovať. Pamätajte však, že drahšie reklamy nie vždy znamenajú lepšie výsledky. Všetko záleží od vášho cieľa, ktorý si vopred stanovíte. Výber základných platform. Zistite, ktorá platforma pre vás najlepšie funguje a alokujte budžety do tých, ktoré sú pre vás v kontexte vašich cieľov tie najefektívnejšie. Ďalší krok, ktorému sa budeme venovať aj v nasledujúcich dieloch, je kreatíva a kreatívna stratégia. Téma v súčasnosti rezonuje stále viac a viac. Firmy sa čoraz viac potrebujú odlíšiť od svojej konkurencie a práve kreatíva je oblasť, ktorá tomu môže napomôcť. Tak daj nám follow a získaš ďalšie užitočné informácie pre tvoj marketing.